Natália Krížová, Slovenská televízia. Väčšina pobytových zariadení sociálnych služieb praská vo švíkoch. Podľa najnovších údajov Ministerstva práce sú naplnené na 97%. Asociácia poskytovateľov sociálnych služieb žiada zrušenie obmedzenia ich kapacít. Podľa komisárky pre osoby so zdravotným postihnutím by to bol chybný krok. Ministerstvo práce tak hľadá kompromis. Adriana Gmiterová prevádzkuje 2 pobytové zariadenia sociálnych služieb v Prešove. Obe sú plne obsadené. Záujem je enormný. K dnešnému dňu evidujeme v poradovníku vyše 200 záujemcov o umiestnenie do pobytového zariadenia a ďalších vyše 100 záujemcov, ktorí ešte nemajú rozhodnutie o odkázanosti. V súčasnosti môžu mať takéto zariadenia maximálne 40 lôžok. Asociácia poskytovateľov sociálnych služieb by bola za to, aby sa toto obmedzenie zrušilo. Ministrovi práce poslala spolu so zástupcami krajov, miest a obcí otvorený list. 14 000 ľudí dnes čaká na miesto a je porušované ich ústavné právo o starostlivosť v núdzi. Takéto obmedzenie kapacít nemá žiadna z vyspelých európskych krajín. Podľa komisárky pre osoby so zdravotným postihnutím by mali kapacity pobytových zariadení sociálnych služieb zostať zachované. Ak by sa obmedzenie zrušilo, obáva sa, že by to znamenalo nižšiu kvalitu poskytovaných služieb. Vo veľkokapacitných zariadeniach sme pozorovali zvýšené riziko šírenia infekčných chorôb. Absolútny odklon od toho princípu zabezpečiť súkromie tomu danému klientovi. Malé zariadenia neumožňujú finančnú efektivitu. Keby som tam mala 80 klientov v tej istej budove, tak dosiahnem úsporu 300 000 eur ročne. Podpora klienta má byť vždy založená na jeho individuálnych potrebách a nie na záujmoch, finančných záujmoch poskytovateľa sociálnych služieb. Ministerstvo práce pohľady oboch strán eviduje. Myslím si, že sa tam črtá jedno veľmi zaujímavé riešenie, ktoré napríklad majú v Českej republike. Sľúbil som celej komunite, že v novej novele, v otvorenej novele zákona o sociálnych službách sa na to pozrieme a budeme sa snažiť nájsť kompromis. Diskutovať začnú po sviatkoch. Robert Latta a Natália Dvoranová, Slovenská televízia. No a v ďalšej časti